V Banskej Bystrici vzniká prvé ochotnícke divadlo. Nadväzuje na vyše storočnú tradíciu miestneho divadelníctva a amatérskym tvorcom ponúka priestor na prvé kroky na javisku. Ešte to nie je hotové, ale toto bude Kocúrkovská väža. Mestské divadlo je kultúrna inštitúcia, ktorá patrí ku každému historickému mestu. Banská Bystrica žiaľ mestské divadlo nepostavila sa tu budova, nestihlo sa to a ani nevznikla taká mestská inštitúcia. Takže vznikla taká potreba, že aj mesto Banská Bystrica si zaslúži a potrebuje mestské divadlo. Vychádzame z toho, že o ulicu ďalej máme dve fabriky na výrobu hercov. Máme tu Akadémiu umení, máme tu konzervatórium, odbor dramatický a vlastne my to divadlo sme založili z toho dôvodu, aby títo herci zostávali tu a nešli nikde do zahraničia, aby tu pôsobili. Ľudia tancujú, spievajú. Začali sme hľadať priestor a našli sme fantastický chrám, postavený ako chrám bohyne Tálie v roku 1927. A sme si uvedomili, že o pár ročkov začne oslavovať 100 rokov vzniku a že je to ideálny priestor a ideálny čas naplniť tento chrám životom divadla. No a ako inak, len treba začať skúšať a hrať. No ale aby sme mohli skúšať, nás bolo 5, keď sme založili občianske združenie a okrem mňa vlastne nikto nebol nijak skúsený v divadelníctve. Poznáte? Nepoznáte, budete sa musieť učiť. Bolo treba dokázať našim radným, že teda ten záujem zo strany Banskobystričanov je. Takže my sme sa pustili s vervou do toho, chodili sme po uliciach, všade možne, u lekára, v práci, v reštauráciách, kade sme chodili, tade sme zbierali podpisy, samozrejme aj na sociálnych sieťach. A pre mňa bolo absolútne fascinujúce to, že ja som nestretla človeka, ktorý by mi bol povedal, že nie, ja to nepodpíšem. Všetci chytili pero a podpísali. Ešte je nie menej dôležité to, že v podstate to pochopili aj ľudia, ktorí nám môžu finančne pomôcť, a teda mestskí poslanci. Dostali sme podporu aj od mestských poslancov a Banskobystrický samosprávny kraj nás podporil. Dobre, dajme si tú druhú scénu. My budeme mať takéto obrazy. Najkrajší zážitok, ktorý mám, bol naozaj to, keď sme robili ten konkurs a prišlo veľa veľmi talentovaných ľudí, pretože my si stále hovoríme aj po všetkých talentových súťažiach a veciach, že vlastne už nemáme koho objaviť. A keď je také obrovské množstvo ľudí, tak to nemôžeme robiť jednu inscenáciu, to by sme zaplnili javisko dvakrát. Tak sme sa rozdelili na dve skupiny. Jedna skupina takých konzervatívnejších, takých starších, unavenejších životom, sa rozhodla urobiť slovenskú klasiku Jána Chalúbku 13. hodina a začali sme skúšať od februára, sme čítali. No a druhá skupina takých tých liberálnejších, takých tých provokatívnych, takých tých 15, 16, 17, 25 ročných sa rozhodlo, že urobia autorskú divadelnú hru slovenskej autorky Jany Ondrušovej Historky utorkovej noci. Je to mimoriadne aktuálna, tvrdá satíra na ich vek. Takže mám veľkú radosť, že si vlastne do vlastného hniezda idú takto hodiť bombičku provokácie. Väčšina z nás začínala ako amatérski divadelníci, či už ako deti alebo mládežníci. A teraz vlastne podporou a pokračovaním tej činnosti amatérskeho divadelníctva my môžeme zodpovedne vytvárať priestor na objavovanie a rast nových talentov a na udržanie a dvíhanie úrovne divadelníctva ako celku.